Bitka na Somme. Ponurá kapitola v histórii Prvej svetovej vojny. Toto video odhaľuje jeho menej známe aspekty a jeho trvalý vplyv. Bitka na Somme bola v Prvej svetovej vojne kľúčová. Strategický význam regiónu a ciele spojencov sú názorne znázornené prostredníctvom historických záberov a animovaných máp. 1. júla 1916 sa bitka na Somme začala masívnou britskou ofenzívou. Rýchlo sa to však zmenilo na tragédiu, keď vojaci čelili ničivým stratám z nepriateľskej paľby. Osobné správy opisujú chaos a hrôzu počiatočného útoku a vykresľujú ponurý obraz boiska. V bitke na Somme sa zaviedli inovatívne taktiky a technológie, ako sú delostrelecké hrádze a tanky. Obe strany čelili výzvam pri prispôsobovaní sa týmto zmenám uprostred brutálnej reality zákopovej vojny. Bitka na Somme spôsobila spojeneckým aj nemeckým silám bezprecedentné straty, pričom najväčšiu obeť priniesli vojaci z rôznych prostredí a národností. Globálny dosah konfliktu podčiarkol jeho ničivý dopad na ľudstvo. Bitka na Somme zmenila vojenskú stratégiu, verejné vnímanie vojny a priebeh Prvej svetovej vojny. Pamätníky, múzeá a vzdelávacie iniciatívy naďalej uctievajú padlých a zachovávajú ich pamiatku, čím zabezpečujú, že lekcie zo Somy sa nikdy nezabudnú. Bitka na Somme zostáva kľúčovým momentom v histórii, formuje moderné vojny a naše chápanie obetí. Spomeňme si na vojakov, ktorí tam bojovali a zomreli, a zamyslíme sa nad tým, čo sme sa naučili v úsilí o mier v dnešnom svete.